Zo pár rokov dozadu, keď sme bývali v dvojizbáku s malým dieťaťom a čakali sme druhé, snívala som o živote v dome so záhradou. Okná by zdobili muškáty, v predzáhradke by sa vynímali pivonky a hortenzie, na trávniku by sa hrali deti. Ja by som pestovala rajčiny, cukety, hrášok a na terase by sme grilovali s kamošmi a s rodinou. A v dome by bolo dostatok priestoru pre nás všetkých. Ten priestor by umocňoval zvýšený strop, kuchyňa spojená s obývačkou s výhľadom do záhrady, spálňa so šatníkom, dve detské izby, veľká kúpeľňa a navyše samostatné WC a technická miestnosť. Môj muž zase sníval o nízkonákladovej, inteligentnej domácnosti, o efektívnych riešeniach a o extra úložnom priestore na kosačku, lyže, bicykle, rybárske náradie a zimné pneumatiky. Nám sa naše sny o bývaní už vyplnili. Teraz je rad na vás. Ak už sa nechcete tlačiť s rodinou v malom byte, dýchať cigaretový dym od susedov či šlapať s nákupmi a kočíkom na 3. poschodie bez výťahu, príďte si vybrať z týchto dvoch štvorizbových domov, šikovne oddelených úložnými priestormi, s vybudovaným parkingom a takmer kompletne oploteným pozemkom v Rakoľuboch. Bývajte už tento rok na skok od Nového Mesta nad Váhom, po diaľnici 15 minút od Piešťan a 20 minút od Trenčína, v blízkosti hradu Beckov, zelenej vody a pod kopcami Považského Inovca. Zavolajte mi a dohodnite si termín obhliadky.